Už si niekedy počul o psychoneuroimunológii? Tento výraz hovorí o tom, že vaša psychika a vaše nervy majú dôležitý vplyv na váš imunitný systém. 80% ochorení má psychickú príčinu. Čo vlastne zahŕňa zdravá psychika? Dôležitým prvkom sú zdravé vzťahy. My ľudia sme zameraní na vzťahy ako partneri, rodičia, kolegovia a tak ďalej. Nezdravé vzťahy spôsobujú telesnú a emocionálnu nepohodu. Ale zdravé vzťahy pozitívne pôsobia na tvoj imunitný systém prostredníctvom mysle. Otvorená komunikácia, láskavosť, úcta a dôvera sú pre dobré vzťahy dôležité. Máš záujem zlepšiť svoje zdravie? Budovanie dobrých vzťahov je cesta, ako to dokázať. Začať sa dá už dnes.